Svätý Izak Sýrsky hovorí, že existuje akýsi poriadok v duchovnom živote a v duchovnom raste, ktorý sa začína očisťovaním skrze pokánie, pokračuje uzdravovaním vášni a rastom v čnostiach. Tento proces veľmi pekne opísal svätý Jan Klimák vo svojom diele Rebrík. 30 stupienok rebríka predstavuje 30 krokov pre rast v duchovnom živote. Zaujímavé je, že svätý Klimák na konci prvého kroku, ktorým je odpútanie sa od sveta, hovorí, že bez uskutočnenia tohto prvého kroku nie je možné vystúpiť vyššie. Svätý Izak však pripúšťa túto možnosť. Nie je však v tom žiadne protirečenie. Svätý Izak Sýrsky hovorí, že Boh môže svojou milosťou vstúpiť do duše človeka predtým, než prejde všetkými fázami rastu, ale napriek tomu človek nesmie prestať so svojim úsilím. A ak nechce prísť o tento dar, má pokračovať na ceste duchovného rastu. Táto poznámka je veľmi dôležitá, pretože v duchovnom snažení môžeme byť vtiahnutí do klamu. Svätý biskup Ignác Priančaninov vo svojom diele Arena hovorí o dvoch základných formách tohto klamu. Prvá a veľmi pôsobivá forma môže nastať, keď sa človek usiluje o vyšší duchovný stav alebo o duchovné vízie bez toho, aby bol predtým očistený od vášni a spolieha sa len na svoj úsudok. Takým dáva diabol veľmi pôsobivé vízie. Patristická literatúra dáva veľké množstvo príkladov mníchov, askétov, ktorí podľahli tomuto klamu a hoci aj navonok disponovali úžasnými schopnosťami a darmi Svätého Ducha, skončili ako pometení a dokonca niektorí spáchali samovraždu. Druhá forma klamu je navonok menej pôsobivá, ale o to viac rozšírenejšia. Je to klam, ktorý svojej obeti neponúka veľké vízie a veľké dary, ale iba nadšené náboženské pocity. Ide o akúsi eufóriu srdca a mysle pri nejakej náboženskej aktivite. Svätý biskup Ignác tento stav pokladá za klam v prípade, že človek neprešiel pokáním, sebazaprením, bez ukrižovania tela s jeho vášňami a túžbami. Tento nadšený pocit, táto eufória pri zanedbaní pokánia vedie ku komunikácii so satanom a stáva sa zdrojom infekcie nenávisti voči Svätému Duchu. Toto varovanie skúsených znalcov duchovného života je veľmi dôležité v súčasnosti, keď mnohé aktivity ponúkajú akúsi skratku k získaniu veľkých darov a duchovného nadšenia. Skúsenosť svätých askétov v každej dobe života cirkvi hovorí, že v duchovnom živote neexistujú takéto skratky. Mali by sme byť teda veľmi opatrní, keď nám niekto sľubuje nadobudnutie darov Svätého Ducha skrze párhodinové zhromaždenie. A tiež by sme mali byť veľmi podozrievaví k vlastným pocitom duchovného nadšenia, zvlášť keď vieme, že sme len sotva nastúpili na cestu pokánia.